Dobrý deň, vítame vás pri našom poslednom diele školských novín v tomto školskom roku 2024-2025. Týmto dielom vás budú sprevádzať Týma Andisová a Klára Šmidová. Veríme, že si s nami zaspomínate, pousmejete sa a oceníte všetko, čo sme spolu zažili. Dne 23.6. sme si zmerali sily na cyklistickej súťaži Belský Rávik. Náročný pieskový terén preveril našu kondíciu, ale aj odvahu a odhodlanie. Tento rok to bol už 5. ročník a my sme si z neho odnesli nielen krásne zážitky, ale aj cenné skúsenosti, ako sa nezdať, aj keď cesta nie je vždy jednoduchá. Som tu s výherkyňou z najstaršej kategórie. Aká bola trať? Trať bola piesková, ale zároveň bola úžasná. A ako si užila tento dnešný deň? Parádne, počasí úplne úžasné, 10 z 10. A dostala si ešte niečo okrem medaile? Dostala som medailu a ešte poukážku na zmrzlinu. Ako hodnotíte dnešný deň? Tak hodnotím to ako veľmi vydarenú záverečnú športovú akciu. Keďže máme tu všetkých, sa nám podarilo dostať naspäť do cieľa, zdravých a bez nejakých vážnejších úrazov, takže myslím, že super, 5. ročník sa vydaril. A koľko bolo kategórií? Boli kategórie 3., 4. ročník, potom bola kategória 5., 6. a 7., 8. a 9. A... Chlapci a dievčatá. Áno. A koľko bolo dohromady vlastne? Dohromady tento rok bolo prihlásených nejakých 105, ale na štart sa postavilo vo finále 95 súťažiacich, takže veľmi, veľmi vysoká účasť, super. Dne 19.6. sa uskutočnila naša obľúbená mini olympiáda hviezdičiek. Na štartovacej čiare stali tí najmenší, už od predoškolákov až po štvrtákov. Všetci s nadšením skákali, behali a súťažili. Aj takto sa u nás od malička učíme, že šport spája a že každý je víťazom, ak to nevzdá. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
at the Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Tak ako sa vám dnes páči na našej mini olympiáde hviezdičiek? Super, super, dobre. A v akej disciplíne ste súťažili? My sme súťažili hádzanie loptičiek, behu a ešte sme súťažili aj skákaní. My sme súťažili krátky beh, dlhý beh a ešte hádzanie loptičiek. My sme hádzali loptičkama, krátky beh a dlhý beh. Tak aký je váš najobľúbenejší šport? Tancovanie, beh a skok do diaľky. A športujete často, akože pravidelne? Áno, niekedy a často. Na 26. prišiel pre našich divákov dôležitý moment – podpisovanie sa na stenu. Táto tradícia nám vždy pripomenie, že spomienky ostávajú. Každý podpis je malým odkazom budúcim generáciám, že tu boli, niečo dokázali a že na nich budeme spomínať s úsmevom. Dnes 6.6. sme mali v škole výnimočnú noc. Noc v škole. Na chvíľu sa stried a chodieb stalo miesto hier, smiechu a spoločných zážitkov. Žiaci 1. aj 2. stupňa si zahrali futbal, vybíjanú a večer sme spoločne zakončili filmom. Pre mnohých z nás to bol nezabudnutelný večer. Koľký ročník sa koná táto akcia? Tento ročník je, myslím, že 3. rok. Nemáme to za sebou, je to tak na preskačku, ale 3. ročník. Aký je hlavný cieľ tohto podujatia? Hlavný cieľ je, aby deti spoznali tú školu a učiteľov aj z inej stránky, než iba z tej učiacej, aby si k nej vytvorili lepší vzťah. A čo vás inšpirovalo zorganizovať noc v škole? Asi moje deti doma, ktoré s tým otravovali, a potom žiaci na žiackom parlamente. Dne 24.6. sme sa slávnostne rozlúčili s našimi deviatakmi na podujatí Venček. Nechýbali učitelia, rodičia ani ďalší vzácni hostia, ktorí prišli podporiť našich absolventov. 9 rokov ubehlo veľmi rýchlo. Ďakujeme všetkým, ktorí sa na príprave podielali a osobitne pani Šeky Kondlovej, ktorá nás naučila viac než len kroky doprava a doľava. Vážení hostia, milí rodičia,
a najmä vy, deviatáci. Prajem vám príjemný podvečer a zároveň si vás všetkých dovolujem privítať na dnešnej rozlúčkovej slávnosti. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky full of stars, 'cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I saw you. Cause you're a sky full of stars. I wanna die in your arms. Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I see you. I think I see you. Diváci navštívili bývalý koncentračný tábor v Seredi. Exkurzia nebola veselá, ale veľmi dôležitá a poučná. Pripomenuli sme si, ako dôležité je poznať históriu, aby sme si vážili slobodu a mier, v ktorom môžeme dnes žiť.
Na záver nesmiela chýbať ani rozlúčka našej školskej televízie. Pripravili sme pre vás krátke video ako poďakovanie. Ďakujeme, že ste nás sledovali, podporovali a veríme, že sa stretneme opäť s novými nápadmi a príbehmi, ktoré budeme spolu zdieľať. Začali sme s malou odvahou a veľkou predstavou a každý krok nás posúval ďalej. Niekedy to bolo super, niekedy stres, ale vždy sme to robili so srdcom. Učili sme sa za pochodu, ako zapnúť mikrofón a ako spolupracovať. Každé natáčanie nás naučilo niečo o trpezlivosti, zodpovednosti a dôvere. Vďaka tejto skúsenosti sme zistili, čo znamená tímová práca a zodpovednosť. Naučil nás sa spolupracovať, počúvať sa a makať ako tím. Zo skupiny žiakov sa stal tým, ktorý ťahal za jeden provaz. Toto je náš rok, náš tím, naša telka. Teraz ste na rade vy v 8. Nech to pre vás znamená rovnako veľa ako pre nás. Držíme vám palce. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you've gone it was never, never an honest word. And that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword. Žiakom roka v školskom roku 2024 až 2025 sa stáva Aneta Černá. A tak sme na konci tohto dielu. Ďakujeme vám všetkým, že ste boli s nami. Budeme radi, ak nás podporíte aj naďalej, či už lajkom, zdieľaním alebo sledovaním na YouTube, TikToku či Instagrame. S pozdravom Týma Ondisová a Klára Šmidová. Dovidenia a krásne prázdniny.